Kniha Zjavenia. Ďalší oddiel je pred nami. A zase, ako čak už viackrát sme si to tak povedali, že chceme ísť trošku pomenšie, aby sme si všímali všetky detaily, ktoré sa nachádzajú zapísané, aby sme si vlastne, aby neboli len to slová, ktoré prečítame a preletíme cez nich, ale aby sme si pozreli trošku do hĺbky, čo znamenajú aj tie obrazy, lebo tých obrazov aj symbolov je veľmi veľa, aj tých opisov, ako to vlastne budeme aj dnes vidieť. A proste chceme sa pozastaviť nad koľkokoľvek môžeme a všimnúť si význam tých slov, aby sme vedeli vlastne, čo čítame, aby sme vedeli pochopiť, porozumieť tie slová, ktoré sú zapísané. Lebo nám slovo Božie vraví, že všetko písmo je Bohom vdýchnuté a úžitočné pre človeka. Takže chceme sa učiť, teda chceme si všímať každé slovo, ktoré pre nás môže mať, ktoré je vzácne pre nás, ktoré môže mať úžitok. Dnešný oddiel vlastne, ešte stále sme v prvej kapitole a ešte budeme tu chvíľu asi v tejto prvej kapitole, lebo ako to aj dnes uvidíme, že je tu veľa takých opisov, ktoré si chceme všimnúť. A ten vlastne obraz, ktorý nachádzame, je takto zobrazený aspoň čiastočne na tomto obrázku, kde vidíme Jána, ktorý má videnie, ako on to nazýva, syna človeka, ale je jasne, že ide o Ježiša Krista. Vidí ho a všíma si veci na ňom, ktoré aj zapisuje. Dokonca aj sám pán Ježiš mu vraví, že by si zapísal, aby si všimol aj zapísal, čo vidí. A tak vlastne prečítame si dnes z prvej kapitoly, znamená od 12. po 20. verš, po koniec tejto kapitoly. A tu nám slovo Bože takto vraví, že obrátil som sa, aby som pozoroval hlas, ktorý ku mne hovoril. A keď som sa obrátil, videl som 7 zlatých svietnikov. A uprostred svietnikov, akoby syna človeka, oblečeného do dlhého rúcha a cez prsia prepásaného zlatým pásom. Hlavu a vlasy mal biele, ako biela vlna, ako sneh, a oči ako plameň ohňa. Nohy mal podobné bronzu, rozžeravenému v peci. Jeho hlas bol ako hučanie mnohých vôd. V pravej ruke mal 7 hviezd, z jeho úst vychádzal ostrý dvojsečný meč a jeho tvár bola, ako keď slnko svieti v plnej sile. Keď som ho uvidel, padol som mu k nohám ako mŕtvy. On položil na mňa pravicu a povedal, neboj sa, ja som prvý a posledný a živý. Bol som mŕtvy a hľa žijem na veky vekov a mám kľúče smrti a podsvetia. Napíš teda, čo si videl, čo je a čo sa stane potom. Tajomstvo 7 hviezd, ktoré si videl po mojej pravici a 7 zlatých svietnikov je toto. 7 hviezd, to sú anieli 7 cirkví a 7 svietnikov, to je 7 cirkví. Toľko prečítané zo slova Božieho. Takže začína sa tento oddiel tým, že Ján hovorí, obrátil som sa, aby som pozoroval hlas, ktorý ku mne hovoril. V tom predchádzajúcom oddieli, ktorý sme mali, sme vlastne videli, že Ján v 10. verši hovorí, v Pánov deň som bol vo vytržení ducha a počul som za sebou mohutný hlas ako hlas poľnice, ktorý hovoril. Takže už sme si toto vlastne všimli, že Ján sa nachádzal v tomto vytržení ducha a k nemu priamo pán Ježiš prehovoril a vlastne v tejto chvíli on len počul hlas, ktorý bol mohutný a v tejto chvíli on sa obracia, a aby pozoroval ten hlas, ktorý k nemu hovoril. Veľmi veľa slov, ktoré opisujú tohto syna človeka, nachádzame. A ja som to zase tak nejako rozdelil, že nie všetko si dnes tuto pozrieme, lebo je toho veľmi veľa, aby nám nebolo priveľa, naraz toľko veľa informácií.
Takže budeme aj dnes, aj na budúce sa venovať tomuto oddielu, ktorý nám zakrýva mnohé krásne obrazy o tom, kto je vlastne tento syn človeka a čo vlastne predstavuje aj toto videnie, ktoré Ján mal. Otázka je, kto je teda tento syn človeka? My sme sa už pred pár tými týždňami pozreli na tento na opis a ten syn človeka vlastne bolo niečo, čo vidíme, že aj sám pán Ježiš používal, kým bol na zemi. On o sebe hovoril o tom, že je syn človeka. Ale odkiaľ vlastne, čo vôbec znamená toto syn človeka? Tento obraz alebo opis nachádzame ešte v knihe Daniela, 7. kapitole, 13. a 14. verš nám takto hovorí, že Daniel ako zapisuje. Hovorí, v nočnom videní som videl. S nebeskými oblakmi prichádzal ktosi ako syn človeka. Priblížil sa až k odvekému. Priviedli ho pred neho. Bola mu odovzdaná moc a sláva i kráľovstvo. Aby mu slúžili ľudia každého národa i jazyka. Jeho moc je večná, nikdy nepominie a jeho kráľovstvo nebude nikdy zničené. Tuto vidíme obraz, vidíme vlastne dve osobnosti, ktoré sa spomínajú. Odveký a syn človeka. K tomu odvekému ešte prídeme. Ale teraz sa chceme pozrieť na toto, na syna človeka. Hovorí, s nebeskými oblakmi prichádza ktosi ako syn človeka. Veľmi zaujímavé, že vlastne aj Daniel, keď zapisuje tieto slova, vidí, ale ako keby nevedel prepoznať, čo tam vidí. Že hovorí, niekto ako si, kto si ako syn človeka. Alebo aj Ján, tuto keď zapisuje, on hovorí, že videl som niekoho akoby syna človeka. Je človek, ale ako keby nebol človek. A táto záhadná osobnosť, bo od naveky bola taká otázka aj pre Židov, ale aj potom v kresťanstve sa stále kládla otázka, kto je vlastne tento syn človeka. Keď Duch Svätý bol zoslaný na túto zem, on ukázal prvotným kresťanom, že vlastne Ježiš Kristus je ten syn človeka. A poukazuje vlastne to aj tento oddiel Jána, ktorý svoje knihe Zjavenia zapisuje, že on hovorí, že videl som toho niekoho, kto je ako syn človeka, ktorý nie je len ako človek, ale je ako človek. A to je to, čo vlastne ako kresťania vyznávame, že Ježiš bol aj Boh, aj človek. Bol Boh, ale taký Boh, ktorý zostúpil v ľudskom tele, v ľudskej podobe tu na zem, aby sa priblížil k človekovi. Ale zaujímavé je, že nachádzame, že hovorí, že s nebeskými oblakmi prichádza. Keď na iných miestach sa pozeráme, vlastne keď sa pozrieme do Evanjelií, tak vidíme, že Pán Ježiš Kristus o sebe povedal, že a uvidíte syna človeka prichádzajúceho na oblakoch, znovu poukázal akoby na seba. Aj to ľudia vtedy prepoznali a boli úplne z toho rozúrení tí kňazi, keď počuli Ježiša, že toto rozpráva. Lebo v starom zákone sa nachádzali opisy toho, ktorý taktiež chodil, alebo prichádzal, alebo cestoval na oblakoch, ale to bol sám Boh. Toto bolo to, čo ich rozzurovalo. A čo vlastne na prvotných kresťanoch, prečo Židia mali taký odpor voči kresťanom? Lebo oni tvrdili, že Ježiš je Boh, lebo mu pripisoval aj Ján tie isté božské vlastnosti, ktoré mal Hospodin v starom zákone. A tak napríklad v 5. Mojžišovej, v 33. kapitole, 26. verši čítame, že nie je to takého, ako je Boh Ješurúnov. Ješurún to bolo len ako také opisné alebo básnické meno pre Izrael. Takže
nie je to takého, ako je Boh Izraelov, by sme tiež mohli povedať. Po nebesiach sa náhli, aby ti pomohol. Na oblakoch sa nesie vo svojej velebe. Toto vidíme obraz toho, že Hospodin je ten, ktorý prichádza na oblakoch. Po nebesiach sa náhli, na oblakoch sa nesie. A Ján tuto, v tomto oddieli pripisuje, že niekto prichádza na oblakoch, ale to nie je Hospodin. Nie je to ten, ktorého si Židia predstavovali, ale to bol syn človeka. Alebo taktiež nachádzame aj v Žalme 68, 33, 34 verš, kde hovorí: kráľovstva zeme spievajte Bohu, ospevujte Pána, ktorý sa nesie na nebesiach. Na nebesiach odvekých. Čujte, ako znie jeho hlas, jeho mocný hlas. Niekoľko miest nachádzame v písme, kde hovorí o tom, že vlastne toto je obraz toho, že ovláda aj celú prírodu. A prírodu môže ovládať len ten, ktorý ju stvoril. Len on môže ovládať aj len jeho hlas počúva. Ale zase máme aj taký obraz, ktorý nachádzame v evanjeliách, kde keď Ježiš utíšil búrku, tak sa ľudia pýtajú, ktože je tento, že vietor počúva jeho hlas. Znovu aj znovu nachádzame tieto obrazy ako také, by sme mohli povedať, že omrvinky. Ale Ján to jednoducho ako keby zaokrúhlil v tomto oddieli. On chcel poukázať, že Ježiš Kristus je nikto iný ako ten syn človeka, ako Boh, ktorý je večný. A toto bolo to, čo poburovalo mnohých ľudí a čo poburuje až dodnes mnohých ľudí, ktorí odmietajú uznať, odmietajú zdať tú chválu, česť a slávu, ktorá mu patrí. Daniel vo svojom videní, on hovorí, že tomu synovi človeka bola odovzdaná moc, i sláva i kráľovstvo. A každý národ a každý jazyk mu bude slúžiť a jeho moc sa nikdy nepominie. Toto je to, čo vlastne vyznávame. A tento riadok je vlastne aj zaradený do modlitby Pánovej, ktorú sa modlíme. Na sám záver. Lebo vyznávame, že Pán Ježiš Kristus je ten, ktorý prišiel na túto zem, ako sám Boh zostúpil na túto zem a on prišiel, aby zachránil človeka. A že jemu naozaj patrí aj moc, aj sláva, aj kráľovstvo. Aj pred ním sa každé koleno skloní, každý jazyk ho vyzná, lebo on má moc, ktorá sa nikdy nepominie. Také veľkolepé vlastne nachádzame opísanie Ježiša, toho, ktorým mnohí dnes pohrdajú, ktorého mnohí dnes odhadzujú a nechcú za neho počuť. Alebo používajú jeho meno ako nadávku a úplne znevažujú všetko to, čo on robil. Je naozaj smutné, že žijeme v takej dobe, kedy naozaj na jednej strane sme vďační, že Boh nám dáva slobodnú vôľu, ale na druhej strane by sme si možno prijali, keby Boh to trošku zastavil a keby trošku možno násilnejšie mnohým ľuďom vlial vieru do srdca. Ale Boh nefunguje na takýto spôsob. On nám dáva možnosť, aby sme dokonca aj pľuli po ňom. A aj vtedy, keď to robíme, Boh nás aj tak miluje. Aký je naozaj veľký, aký je dobrý Boh, ktorému slúžime. Že aj napriek tomu, že sme mu my, naše hriechy, sme mu zadali rany, pre náš hriech musel strádať, musel zomrieť, ale on nás aj napriek tomu miluje. Aký je naozaj veľký a mocný náš Pán
a naozaj jemu patrí každá česť, sláva, aj kráľovstvo. A jeho moc naozaj nikdy sa neskončí. Takému pánovi slúžime. A je to naozaj vzácne, keď si uvedomíme, že patríme takémuto pánovi, že takémuto pánovi slúžime, že takýto pán, ktorého moc je večná, si aj nás povolal, že by sme za ním kráčali. A volá vlastne každého jedného z nás. Niektorí príjmu a niektorí odmietnú toto pozvanie, ktoré k nám, ktoré zaznelo k nám. Takže tento syn človeka je obraz, ktorého ešte budeme vlastne vidieť v tejto knihe Zjavenia. Ale ako som aj povedal, celá kniha je na prvom mieste o Ježišovi. O tejto záhadnej figure, ktorá sa tuto objavuje a ktorá vlastne až po samý koniec bude tým hlavným hrdinom. A môžeme hneď vedieť na začiatku, že táto kniha má dobrý koniec. Má vlastne ten najlepší koniec, pretože Ježiš zvíťazil. A preto je aj táto kniha, kniha, ktorá má priniesť potešenie trpiacej cirkvi, má priniesť potešenie každému jednému z nás. Keď sa vlastne pozeráme ďalej, tu čítame, že vlastne keď sa obrátil, aby videl, kto mu prehovoril, hovorí Ján, videl som 7 zlatých svietnikov. Ale ešte tu nachádzame, že spomína aj, že tento syn človeka mal v pravej ruke 7 hviezd. Tu máme dvakrát 7, ako sme si povedali, že veľa krát sa číslo 7 bude opakovať v tejto knihe. A tu už nachádzame, že dvakrát vidíme, že videl som 7 zlatých svietnikov a uprostred nich však stál syn človeka a v pravej ruke mal 7 hviezd. Toto je otázka teraz, čo toto znamená. Čo predstavujú zlaté svietniky, čo predstavuje týchto 7 hviezd. A mohli by sme skúmať, aj mohli by sme debatovať o tom, ale v skutočnosti je toto veľmi jednoduchá odpoveď, lebo nám to priamo Ježiš aj vysvetľuje v tomto texte. Stačí len, aby sme odišli do 20. veršu a tam čítame takto, vraví Ježiš. Tajomstvo 7 hviezd, ktoré si videl po mojej pravici a 7 zlatých svietnikov je toto. A vysvetľuje. 7 hviezd, to sú anieli 7 cirkví a 7 svietnikov, to je 7 cirkví. Ktoré sú to cirkvi? Ktoré sú to anieli? No tých 7 cirkví, to sú aj tie, ktorým tieto slová boli napísané, ktorým Ján mal poslať tento list. To je to, čo čítame v 11. verši. Čo vidíš, napíš do knihy a pošli 7 cirkvám. Do Efezu, do Smírny, Pergama, Tiatýr, Sárd, Filadelfie a do Laodicei. Týchto 7 zborov, ktoré budeme znovu ešte aj dopodrobna si pozerať v 2. aj v 3. kapitole, toto je tých 7 svietnikov, uprostred ktorých stojí Pán Ježiš Kristus. A tých 7 hviezd, ktoré on drží, ktoré sú vlastne v jeho rukách, sú anieli 7 cirkví. Tuto máme takúto otázku, že kto predstavuje týchto anielov, týchto 7 cirkví, môžeme... Toto nám už nie je priamo napísané. A môžeme sa nazdávať, že sú to či už vedúci cirkvi, kazatelia týchto cirkví, alebo možno aj nejaký aniel, ktorý je ako keby aniel strážny, lebo vieme z písma, že Boh dáva aj určuje anielom, že by nás strážili. A predstavte si, alebo možno sme si to nikdy nepredstavili, nikdy nerozmýšľali, že tak ako možno my ako jednotlivci nám Boh dáva anielov, aby nás chránili, možno aj náš zbor. Každý jednotlivý zbor má aniela, ktorý stráži, ktorý ochraňuje a ktorý nás posilňuje.
My nemáme sa modliť týmto anielom, lebo aj oni slúžia rovnako tomu istému pánovi, ktorému sa snažíme slúžiť aj my. Ale je to také potešujúce vedieť, že ak to naozaj je tak, že máme aniela, ktorý bdeje nad nami, ktorému pán dáva úlohu, že by aj nad nami bdel a že by nás chránil. A každopádne týchto 7 hviezd, aj 7 svietnikov, ešte sa k týmto obrazom vrátime. Ale pre mňa bolo zaujímavé, keď som sa začal rozmýšľať, keď som sa vhlbil do toho, prečo svietnik je zobrazený ako cirkev, alebo prečo cirkev je vlastne zobrazená ako svietnik. Toto, že hviezdy sú zobrazené ako anieli, toto vidíme tiež aj na niektorých iných miestach. Povedzme, že u Jóba čítame o tom, ako ranné hviezdy spievali na slávu Boha. Inými slovami, to boli anieli, ktorí oslavovali Boha už pri založení sveta. Ale prečo svietnik je použitý na obraz cirkvi? My dnes už svietniky veľmi ani nepoužívame, až možno len keď máme nejakú restrikciu, alebo ako keď nemáme elektriku. Ale svietniky boli niečo celkom bežné pre týchto ľudí, aj niečo, na čo sa stále pozerali, aj čo ten obraz im mohol byť blízky alebo známy. Keď sa vlastne pozrieme na toto slovo, toto svietnik, alebo proste lampa, ktorú vtedy ľudia používali, nebola elektrická, ale bola olejová. A keď vlastne pozeráme, že olej je obrazom Ducha Svätého v písme, a aby lampa horela, ona potrebuje mať, byť plná toho oleja. A tam je taký krásny obraz, zdá sa, že my, ako tá lampa, ktorá potrebuje olej, my potrebujeme byť naplnení Duchom Svätým. Aby sme konali Božiu vôľu, aby sme žili pre ňoho, aby sme jednoducho mohli vykonať všetko to, k čomu nás pán vyvoláva. Znamená, tak ako lampa má byť plná olejom, tak aj my máme byť naplňovaní Duchom Svätým. Ale aj tá lampa vlastne osviecuje a ona osvecuje v určitom smere a nás pán Ježiš, teda lampa tiež je spojená aj so svetlom a nás pán Ježiš vyzýva v kázni na vrchu, hovorí, vy ste svetlo sveta. Pán Ježiš je to prvotné svetlo, ktoré prišlo a on je vlastne zdrojom každého svetla, ale on zasvietil aj do nášho srdca, do nášho života a on teraz nás vysiela, hovorí, a teraz aj vy konajte tak, ako aj ja. Choďte a čiňte a svieťte takým svetlom, ktorým som ja zasvietil vo vašom srdci. Veľmi krásny obraz sa mi toto zdalo, že my máme byť zároveň naplnení Duchom Svätým, ako čo je lampa naplnená olejom, ale zároveň my sme aj vyzvaní, aby sme boli aj tým svetlom pre ľudí, ktorí žijú v tejto tme. Aby sme ich usmerňovali na Pána Ježiša Krista. My nemôžeme zachrániť človeka, ale my môžeme ho usmerniť na Pána Ježiša Krista, ktorý ich môže zachrániť, ktorý im môže pomôcť, ktorý ich môže vyslobodiť. Ale tu vidíme aj ešte jednu takú zaujímavú vec. To je, že lampy v tejto dobe sa robili najčastejšie z akého materiálu? Z hliny. Lebo to bolo niečo, čo bolo lacné, aj čo bolo dostupné. A nebola fabrická výroba, ako to existuje dnes. A zaujímavé je, že vlastne keď aj archeologické výkopavky, keď našli také lampy, tak vlastne keď nachádzajú ešte, tak vlastne to, čo sa vidí hneď, je, že ani jedna z tých lamp nie je istá.
Každá je jedinečná. Každá má vlastne niečo, taký osobitný nejaký pečať alebo podpis toho hrnčiara, ktorý ju urobil. A v istom zmysle by sme mohli povedať, že aj každý jeden z nás, alebo každá cirkev, každý zbor je ako táto jedinečná lampa. Že neexistujú dvaja rovnakí ľudia, dva rovnaké zbory. A my sme vlastne pozvaní, aby sme Pánovi slúžili taký, aký sme. Ale je tu ešte jedna vec, ktorú môžeme z tohto vyviesť. Že hlina, z ktorej je vlastne urobené, sú urobené tieto lampy, ona je veľmi krehká. Keby sme ju vypustili na zem, tak by sa veľmi ľahko rozbila. Ale tieto svietniky, alebo tieto lampy, ktoré tuto vidíme, z akého materiálu boli vytvorené? Zo zlata. Hlina je taký celkom obyčajný materiál, taký bežný, a samým tým ani nemá veľkú hodnotu. A nie je nám ľúto, ak by to aj spadlo, ak by sa rozbilo. Najmä teraz, dnes, keď môžeme možno si odísť a to kúpiť aj nové, ak by sme potrebovali. Ale už keď je zlato, to hovorí o tom, že to je niečo vzácne. Zdá sa, ako keby aj tento obraz je použitý, že cirkvi sú predstavené ako zlaté svietniky, ako zlaté lampy, pretože sme my vzácni v Božích očiach. A ako môžeme vedieť, že sme vzácni v jeho očiach, že sme pre ňoho vzácni? On dal svoj život za nás. Pán Ježiš tak miloval človeka, tak miloval cirkev, svoju nevestu, že dal svoj život za nás. A sme predstavení v tomto videní Jána, sme ukázaní ako zlaté svietniky, ako zlaté lampy. Tento obraz, keď som tak vlastne čítal o tomto, čo ľudia písali, aj keď som sa sám hlbil do týchto slov, tak som naozaj sa povedal, Pane, toto je také nádherné, ako je toto napísané. Som ďakoval, lebo som v tomto videl takú Božiu veľkú lásku. My sme naozaj nehodní Božej lásky, Božej pozornosti. Ale aj napriek tomu nás Boh miloval a miluje nás ešte stále. A sme vzácni v jeho očiach. Každá znamená cirkev. Tuto je zobrazená však cirkev, že každá z nich je jeden z týchto zlatých svietnikov alebo lamp. Ale v obraznom zmysle by sme naozaj mohli povedať, že tak ako týchto 7 cirkevných zborov predstavujú alebo symbolicky zobrazujú celú cirkev, môžeme aj my seba nájsť v týchto slovách. A keď vlastne budeme vidieť, že Pán Ježiš, keď bude hovoriť týmto 7 zborom, jednotlivým zborom, tam vlastne vidíme, že boli veľké problémy v týchto zboroch, v týchto cirkvách. A dokonca boli aj také, ktoré jedna z nich bola mŕtva cirkev. Hovorí, že máš meno, že si žiješ, ale si mŕtvy. A tu nemáme, že 6 zlatých svietnikov a jeden, neviem, hlinený, alebo kamenný, alebo neviem aký, nejaký, z nejakého podlejšieho materiálu, alebo kožený, alebo ktorékoľvek, nejaký podlejší materiál, ale máme, že 7 zlatých svietnikov. Že aj vtedy, keď sa dejú veci, ktoré nás dovádzajú do ťažkých chvíľ, aj vtedy sme pre Pána vzácni. Aký je toto krásny obraz. Ale zároveň tiež ďalšia vec, ktorú nachádzame, je, že vlastne vo všetkých vidíme, že Pán Ježiš hovorí, poznám tvoje skutky, poznám, kde bývaš. To hovorí o tom tiež, že ako sme vzácni v jeho očiach, lebo vlastne
nás pozná intimne. Nie je, že len počul tak zďaleka o tom, čo sa deje v našom živote v Kovačici, ale že nás pozná osobne. Aké vzácne sú naozaj tieto slová, ktoré tuto nachádzame. Takže nemusíme veľa skúmať, čo predstavuje tieto svietniky, čo predstavujú tieto hviezdy. Pán Ježiš nám tu priamo vysvetľuje a k tomu ešte vlastne prídeme, keď sa budeme tým jednotlivým zborom aj venovať. Ďalšia vec, a ako aj vidíte, vlastne len sme načli tento oddiel a je tu ešte toľko veľa vecí, ktoré si môžeme všimnúť. Keď Pán Ježiš hovorí, že videl niekoho akoby syna človeka, tak ho opisuje rôznymi týmito slovami, ktoré sú aj túto, ako vidíme, označené. Keď čítame, tak tieto obrazy nám zase nehovoria veľa. Oblečeného do dlhého rúcha a cez prsia prepásaného zlatým pásom. Hlavu a vlasy mal biele ako biela vlna, ako sneh a oči ako plámeň ohňa. Nohy mal podobné bronzu rozžeravenému v peci, jeho hlas bol ako hučanie mnohých vôd. V pravej ruke mal 7 hviezd, to sme teraz však vysvetlili. Si povedali, z jeho úst vychádzal ostrý dvojsečný meč a jeho tvár bola ako keď slnko svieti v plnej sile. Tieto slova nám nehovoria veľa. Ale každá jedna z týchto vecí má znovu svoju hĺbku, ktorú by som chcel naozaj, aby sme si všimli. A prvá vec, ktorú vlastne urobíme, je, že si potrebujeme uvedomiť, že tieto obrazy, ktoré nachádzame v knihe Zjavenia, nie sú nové veci, nové obrazy, ale Ján používa také obrazy, ktoré už nachádzame v písme na iných miestach. A Ján akoby to všetko zhrnul a postavil, niektoré veci možno nie sú v takom poradí, ako by sme si priali, alebo ako by sme čakali, ale Ján vlastne pozhrnal všetky obrazy, ktoré nachádzame v Starom zákone, ktoré hovoria o Ježišovi a on nám ich zapísal tuto. A tieto veci, ktoré sú označené túto červenou farbou, sú vlastne také, ktoré nájdeme ešte v jednom oddieli v Starom zákone. A to je zase v knihe proroka Daniela, 10. kapitola, 5. a 6. verš, kde čítame takto. Znovu Daniel zapisuje svoje videnie. Hovorí, že keď som zodvihol zrak, videl som nejakého muža oblečeného do ľanového odevu s pásom zo zlata z úfázu na bedrách. Jeho telo bolo ako chryzolit a jeho tvár bola podobná blesku. Jeho oči boli ako ohnivé fakle. Jeho ramená a nohy ako lesk bronzu a jeho hlas ako hrmenie. Tieto veci znovu vidíme, že Ján spája. Ján hovorí o synovi človeka v prvej kapitole knihy Zjavenia a Daniel hovorí rozprávou videní muža v ľanovom odeve. Tu nachádzame veci, ktoré sú paralelné jedna k druhej, ktoré si teraz všimneme. Ja som to aj takto označil rôznymi farbami, aby nám to bolo ľahšie si všimnúť, že by sme videli tieto dva oddiely, ktoré sme si teraz povedali. Na jednej strane máme v hornej polovici zo Zjavenia náš text a dolu máme z Daniela. Máme syna človeka a máme muža v ľanovom odeve. Tak čítame, že Ján hovorí, že on bol oblečený do dlhého rúcha a Daniel hovorí, že bol oblečený do ľanového odevu. Je to nie priamo rovnaké, ale je veľmi tomu podobné. Ľanový odev vždy bol taký dlhý. Však to, také košele, aké my máme dnes, to nezvykli ľudia vtedy nosiť. Ďalšia paralela je, Ján hovorí, že cez prsia mal zlatý pás. Aj Daniel hovorí, že mal na bedrách pás zo zlata z úfazu.
Ďalšia paralela nám hovorí o očiach. Ján hovorí, že oči mal ako plameň ohňa a Daniel hovorí, že jeho oči boli ako ohnivé fakle. Ďalej nám hovorí o nohách, kde Ján hovorí, že nohy mal podobné bronzu rozžarovenému peci a Daniel hovorí nohy ako lesk bronzu. Ďalšia vec je hlas, kde Ján hovorí, jeho hlas bol ako hučanie mnohých vôd a Daniel hovorí jeho hlas ako hrmenie. Aj máme vlastne ešte jeho tvár. Ján hovorí, jeho tvár bola ako keď slnko svieti v plnej sile. A Daniel hovorí, jeho tvár bola podobná blesku. Tu nachádzame paralelné veci medzi týmito dvomi oddielmi, možno vyjadrené trošku inakšími slovami, ale vidíme, že Ján má videnie to isté, toho istého muža, syna človeka, ktorého mal Daniel mnoho storočí predtým. A toho, ktorého Daniel videl vo videní niekoho, kto len prichádza, Daniel, teda Ján, mal zvestovať, ten už prišiel. Ale on aj ešte len príde. Hovorí o Pánovi, ktorý prišiel na túto zem a to je ten Ježiš, ktorý bol medzi nami, ktorého sme videli, ktorého sme sa dotýkali, s kým sme sa rozprávali, s kým sme žili, s kým sme kráčali. Ten odišiel, vstúpil do neba, ale znovu príde. Tieto obrazy vlastne hovoria o tom, že Ján dostal potvrdenie, ktoré mal odovzdať všetkým veriacím, lebo spomeňme si, ako na začiatku je napísané, že toto zjavenie od Boha cez Ježiša a cez aniela aj cez Jána malo ísť ku každému veriacemu. Že by sme vedeli, že Ježiš je Boží syn, že Ježiš je ten syn človeka, že Ježiš je spasiteľ a vykúpiteľ všetkého stvorenstva. Aj v týchto ešte slovách, aj keď toto, takto sme si len vypísali, ktoré sú paralelné veci, aj ďalej nám možno tieto slova neznamenajú veľa. K tomu sa pozrieme na budúce, aby sme videli, čo vlastne jednotlivé veci znamenajú. Ale ešte jednu vec by som chcel, aby sme si tuto všimli. Takže teraz som označil tu všetky tieto veci, ktoré sme si doteraz všimli, ktoré sú opísané, ale dve veci nám ešte ostali, že sme si ich nespomenuli. A to sú vlasy, aj úst, jeho ústa, ktorých vychádza ostrý dvojsečný meč. K tomu dvojsečnému meču môžeme možno veľmi jednoducho odpovedať, ako nám to na viacerých miestach nachádzame písmo, nám hovorí, že je to slovo Božie. A napríklad, že v liste Židom nachádzame, že je slovo to, ktoré je ako dvojsečný meč, ktorý preniká do hlbín človeka. On hovorí, Pán Ježiš je pravda, a on prišiel hovoriť tú pravdu, ktorá človeka buď oslobodí, zachráni, alebo ho zabije. Ak príjmeme slovo, ktoré Pán Ježiš prišiel zvestovať, tak budeme žiť. Ak odmietneme, tak to slovo nás odsúdi, lebo my, vlastne náš život nás sám odsúdi, lebo on je pravdivý. On prišiel hovoriť pravdu každému človekovi. Aj keď sa nám tá pravda častokrát nepáči však, lebo je nepríjemná a ťažká za počúvanie. A čo je s týmito vlasmi? Znovu, možno na prvý pohľad taký nie dôležitý detail. Hlavu a vlasy mal biele ako biela vlna, ako sneh. Tieto slova znovu nachádzame znovu u Daniela, ktorý hovoril v 7. kapitole 9. verši nachádzame, že pozeral som sa, až boli napokon postavené tróny
a odveky si zasadol. Jeho odev bol biely ako sneh a vlasy jeho hlavy boli ako čistá vlna. Jeho trónom boli ohnivé plamene a jeho kolesami boli plápajúci oheň. Máme vlasy biele ako vlna. Takže tu máme jednu záhadnú vec. Ján hovorí, že to je syn človeka. Ten, ktorý má takéto vlasy, ktorý má takúto hlavu. A Daniel hovorí, je to odveky. Keď sme čítali ten predtým oddiel, sme čítali, že odveky a k tomu odvekému prišiel syn človeka. Ten odveky je vlastne otec. To je Boh, to je Hospodin, ktorý vlastne je Boh, ktorý nemá začiatok, nemá koniec, preto to meno odveky. Večný, živý Boh. A Ján tuto robí to, čo vlastne aj farizeji, to, čo kňazi, prečo roztrhli rúcho, keď počuli Ježiša, že hovorí. On týmto chcel potvrdiť, že ten syn človeka, ktorého Ján vidí, je vlastne nikto iný ako Hospodin, večný, živý Boh. A tuto je vlastne tento okamih, alebo táto skutočnosť, že uznať, že Ježiš je Boh, je pre mnohých ľudí problematická. Že Ježiš žil, že nebol vymyslený, že žil, s tým mnohí súhlasia. Ale že by bol Boh, tu už máme problém. Že bol veľký muž, že bol veľký učiteľ, že bol veľký prorok, dobre, ale Boh, to už nemôžeme uznať. Ale tuto vidíme vlastne, že tieto dva oddiely, kniha Zjavenia a kniha proroka Daniela, sú poviazané. My sme videli niekoľko oddielov, kde Ján ako keby cituje Daniela, ale cituje na taký spôsob, že ako keby poprepletal si niektoré veci. Ako keby by sme mohli povedať, že nevidel dobre. Ale on veľmi dobre mohol vidieť. A on vidí, že vlastne Pán Ježiš Kristus, ten jeho učiteľ, ktorého miloval, aj ktorý miloval jeho, bol Boží syn, bol Boh, ktorý zostúpil na túto zem, aby preukázal lásku človekovi. Toto je, v týchto slovách nachádzame takú hĺbku a nachádzame vlastne aj také uistenie, že Boh miluje človeka. A že celý náš život, náš osud, naša budúcnosť, naša prítomnosť a naša minulosť sú v jeho rukách. Inak by nebol odveký. Ten, ktorý je odveký, ktorý existuje mimo času, on ovláda náš život. My ho neovládame. My sme... Nás tento svet kontroluje v mnohých veciach. My sme veľakrát na milosť aj nemilosť vydaní tomuto veku, v ktorom žijeme. My nie sme mocnejší od času alebo od priestoru, ale Boh je. A toto bola tá zvesť, s ktorou Ján prichádza veriacim v tejto cirkvi. Nebojte sa, lebo Pán Ježiš zvíťazil. Toto slovičko, ktoré je napísané, že odveky si zasadol, toto je ešte jedno také na záver, ďalšie slovo. Obraz toho, že kráľ sedí, bo však Boh je predstavený ako kráľ, obraz toho, že kráľ sedí, to znamená, že alebo aj to, čo nachádzame vlastne, že v liste Židom alebo v liste Hebrejom, že Pán Ježiš Kristus ako náš veľkňaz, že si sadol, to hovorí o dokončenej práci.
To znamená, že Boh vykonal všetko to, čo zaumienil, to, čo chcel. On si sadol a vlastne len sa čaká, aby prišlo ku koncu všetko to, čo on určil, aby sa stalo. Ale hovorí to aj o tom, že keď Boh sedí, má pokoj, aby sme to tak povedali. On sám je pokoj, ale nám to má tiež dávať ten obraz toho, že ak Boh sedí, aj Boh sa neznepokojuje pre to, čo sa odohráva, a ja môžem mať pokoj, ani ja sa nemusím znepokojovať. Môžem vedieť, že Boh naozaj dokončil všetko. Dokonal aj to spasenie. Presne tak, ako aj Pán Ježiš na kríži povedal, je dokonané. V každom slovíčku by sme takto mohli nájsť mnohé veci, ktoré by nás povzbudili, ktoré by nás oslovili, ktoré by sa nás dotkli. A nech naozaj nám Pán hovorí skrze tieto slova, aby neboli toto slova, ktoré nás budú strašiť, ale aby to boli slova, ktoré nás budú povzbudzovať, ktoré nám budú k požehnaniu a posilneniu našej viery. Amen.